výber tohto dodávateľa bol asi najlepším výberom dodávateľa za celý ten rok, dovolím si tvrdiť, pretože s touto firmou sa veľmi dobre spolupracuje a celú tú transformáciu a vlastne celú tú analýzu, ako sme začali robiť na začiatku firmy, tak v podstate bolo nám to podané takým štýlom, ako keby nám jednoducho rozumel ten partner. A ja som také niečo hľadala aj skrz to, že aká sme spoločnosť, akí ľudia pracujú v našej spoločnosti, aká sme agilná spoločnosť. My si nemôžeme dovoliť, alebo nemohla by som vybrať dodávateľa, kde kolegovia by museli proste volať do tretej krajiny na support. My sme jednoducho potrebovali niekoho, kto s nami vlastne tieto kroky prejde, keďže my sami vo firme nemáme žiadneho extra odborníka, nejakého Odomasters alebo niekoho, kto by bol na toto školený, kto by ako vedel, že teraz prídete na IT a opýtate sa, že tu vytiahneme taký report. Nie, takého človeka nemáme, my sme sa to všetko naučili sami vlastne, svojpomocne. Takže v tomto bolo výber tohto dodávateľa určite trefa do čierneho.